A teraz, keď sme si povedali, že vlastne o čom sú inšpiratívne príspevky, ako zhruba k nim pristupovať, to znamená, aby boli výrazné, aby budili pozornosť, aby zastavili oko toho človeka, aby boli extrémne kontrastné, aby vyvolali nejaké pozitívne emócie a hlavne, aby viedli do akcie, čiže aby viedli toho človeka k tomu, aby dal ten koment alebo klikol na ten link. Čiže keď sme si vlastne toto všetko povedali, tak teraz si povedzme, ako, alebo ukážme, ako vlastne takéto obrázky vytvoriť veľmi jednoduchým spôsobom. Nie sme grafici, nie sme profesionáli, sme ľudia, ktorí iba začínajú s online marketingom, čiže ako vlastne sa veľmi jednoducho a rýchlo takéhoto niečoho zhostiť. Ako si vlastne začať vytvárať kvalitné, inšpiratívne obrázky. Ideálne využiť aplikáciu Canva. Samozrejme, aplikácie je obrovské množstvo, ale viacerí z vás už poznajú Canva, máte s ňou aj skúsenosti. Tí z vás, ktorí ju nepoznajú, vám ju odporúčam, pretože za prvé je bezplatná, za druhé je extrémne jednoduchá a v zásade naozaj sa dá povedať, že Canva je vlastne nástroj na vytváranie grafiky pre negrafikov. To znamená, je to naozaj pre absolútnych začiatočníkov, ktorí si chcú jednoducho, rýchlo, bez problémov vytvoriť dostatočne kvalitné obrázky alebo aj videá, tak, aby zaujali na sociálnych sieťach. To, ako sa vlastne dostanete do Canvy, je veľmi jednoduché. Stačí si napísať v prehľadači canva.com, prihlásite sa, nahodíte tam svoj e-mail a ste vo vnútri v prostredí Canvy. Čiže je to naozaj veľmi jednoduché. A potom to samotné prostredie je v zásade takisto veľmi intuitívne. Nehovoriť ešte o tom, že to je jazykovo prispôsobené, že nemáte problém s angličtinou a tak ďalej. Prvý krok, ktorý je potrebné urobiť, je, že si vyberete formát, to znamená, aké rozmery má mať ten obrázok. Je to uľahčené zase v Canve, že si vlastne môžete vybrať z nejakých predefinovaných formátov, ja neviem, príspevok na Instagram, príspevok na Facebook, a tak ďalej. Je tu množstvo rôznych formátov. Pokiaľ by ste si nevedeli vybrať, tak môžete ísť kliknúť na tlačítko Vytvoriť dizajn a začať písať napríklad Facebook. A jednoducho Canva vám priamo ponúkne rôzne formáty, kde sú aj rozmery vedľa vidieť a vy si jednoducho vyberete to, čo konkrétne potrebujete. Čo sa týka príspevkov na Facebook, ja uprednostňujem buď štvorcový formát, ktorý môžem využiť na Instagram, alebo proste klasický takmer štvorcový formát, ktorý tu je v zásade k dispozícii. To už potom podľa toho, čomu vydávate prednosť, si môžete uverejniť. Facebook si s tým poradí, či už máte jeden druh obrázku alebo druhý. Určite by som nepoužíval veľmi také tie klasické obložníkové, lebo nie sú tak výrazné. Veľmi dôležité je, aby ste vy naozaj upútali pozornosť, aby jednoducho ten obrázok bil do očí. Ja keď sa vrátim ešte do tej Facebookovej skupiny, tak viete, napríklad toto je obložníkový obrázok. A teraz si predstavte štvorcové obrázky. Napríklad toto je jeden z takých tých, čo som ja mal vytvorené. Ten obrázok už sám o sebe tým, že je štvorcový, tak on je výrazne väčší. A tým, že je väčší, tak samozrejme dlhšie trvá tomu človeku, kým musí cez neho prerolovať. A samozrejme tým pádom je väčšia šanca, že sa pri ňom tie oči zastavia a že ten človek začíta sa do toho textu a začne sa tým príspevkom zaoberať. To znamená, vyberieme si, napríklad ja povedzme si vyberiem teraz tento dizajn, čiže vyberieme si nejaký dizajn. Môžete si vybrať nejaké hociaké šablóny, jednoducho začnete rolovať a čo sa vám proste pozdáva, tak si proste kliknete na hociakú šablónu s tým, že napríklad táto je celkom vhodná. S tým, že ako som hovoril, dôležitý je kontrast. Vždycky myslíte na to, aby napríklad tento je príliš málo kontrastný, aby v zásade, keby som si ho vybral, aby vlastne ten text nezanikal v tom obrázku, v tom podklade obrázkovom, ktorý tam v zásade je za tým. Čiže toto by som si veľmi, veľmi nevyberal. Môžete si naozaj pobrousovať, čo sa vám tematicky hodí. To znamená, krok číslo 1 je vybrať si formát, vybrať si šablónu, ktorá vám vyhovuje, ktorá sa vám páči, ktorá sa vám zdá byť zmysluplná. To je proste prvá taká kľúčová vec. Druhá dôležitá vec je samozrejme vybrať si ten správny obrázok. To znamená, tu už je podstatné to, čo som hovoril o tej tematickej príbuznosti. Samozrejme, tento sa mi nehodí, či jednoducho si ho vymažete klasickým deletovaním. Na tom nie je nič komplikované.
a môžete si vybrať priamo z Canvy alebo si nahrať do svojho počítača obrázok, ktorý sa už tematicky hodí k tomu vášmu príbehu, ktorý máte. Jednoduchým posunutím viete, ja keď by som išiel naspäť, jednoduchým posunutím viete umiestniť obrázok, kam len chcete, napríklad do pozadia. Alebo kliknete na tlačítko práve tlačítko myši a tu máte povedzme, že presunúť úplne dozadu. A tým, no to musím vymazať, aby bol takto úplne dozadu, ale napríklad ten obrázok si takto viem umiestniť vlastne za ten svoj text. Ja tento obrázok nepoužijem, len som tým chcel povedať, že ako veľmi jednoducho si viete nájsť obrázky, ako s nimi pracovať. Ja som si nahral obrázok do počítača predtým, pretože som chcel poukázať aj na tému, ktorú som vôbec nevidel, že by sa nejak používala vo facebookových skupinách. Priznám sa, úplne neviem prečo. Nemám ani odskúšané, či táto téma by bola úspešná, či by to rezonovalo medzi ľuďmi. Nemám to otestované, ale napriek tomu som to chcel otestovať, som to chcel jednoducho vyskúšať. Aby som vám ukázal, ako sa dá hovoriť o biznise. Že proste biznis nie je len o tom naozaj, aby som tam ukazoval vrece plné peňazí, ale že môžem aj iným spôsobom komunikovať s tými potenciálnymi záujemcami. Čiže čo ja urobím? Ja si samozrejme hodím text, ja si tu dám svoj text, zarábaj z domu, napríklad, úplne jednoduchý. Tieto veci tam samozrejme nechcem mať, to znamená, že a respektíve toto povedzme na spodu tam môže mať, čiže tento vrchný text jednoducho zase vymažem. Na spodu môžem pridať ďalší text. Vidíte, aké to je jednoduché, že vychádzam z existujúcej šablóny a v zásade len aktualizujem obsah, ktorý tam v zásade bol. Dal som si tam vlastný text, ktorý samozrejme musím natiahnuť veľmi jednoduchým spôsobom, čiže si ho len upravím. Samozrejme, nevyhovuje mi, že je tmavý. Čiže ja si akýkoľvek text môžem zmeniť farbu. Tu na hore nájdem všetky ovládacie ikony, ktoré súvisia s Canvou, čiže napríklad zmením si farbu na bielu, to je napríklad prvá vec, čo môžem urobiť. Druhá vec, čo môžem urobiť, je, že si ešte natiahnem tento vrchný text. Tretia vec, čo môžem urobiť, že si ten text povedzme dám o niečo nižšie, napríklad. A povedzme, že tento o trochu vyššie, napríklad. A posledná vec, ktorú môžem urobiť, je, že si ten obrázok trochu viac zvýrazním, že ho ešte trochu zväčším, napríklad. A v zásade plus minus by som to mohol mať vybavené, ešte to môžem trochu si upraviť. To už je v zásade jedno, len aby ten obrázok bol taký naozaj dominantný. A plus minus ešte to môžem dať trochu vyššie. Texty si môžete aj zoskupiť. A tým sa teraz povedzme, že nebudem zaoberať takýmito detailami. Môžem si jednoducho obidva texty označiť a posunúť si ich trošku vyššie. Čiže dá sa s tým hrať veľmi intuitívne a to nepotrebujete v zásade žiadne nejaké veľké ani skúsenosti. Môžem si otočiť ten daný objekt. Všetky ikonky sa mi vlastne ukážu, ktoré sú k dispozícii. Napríklad keď si kliknem na obrazov a kliknem na tlačítko a práve tlačítko myši, presne vidím, čo mi vlastne to prostredie umožňuje. K tým funkciám vám ešte poviem. Čiže napríklad obrázok, veľmi jednoduchý, s aktuálnou témou toho, čo nás všetci v zásade, celý svet dnes možno najviac trápi, korona, veci, ktoré s tým súvisia, sociálna izolovanosť, to, že vlastne človek nemôže naplno pracovať, že v zásade musí veľakrát pracovať z domu, veľmi to výrazne ovplyvňuje biznis aj zárobok mnohých ľudí. A ako inak prezentovať tú možnosť, že ja mám možnosť robiť z domu, ako to vlastne tým ľuďom ukázať. Čiže tým som chcel povedať, že dôležitý je ten príbeh, že nejde len o to naozaj tam dať plné vrece peňazí, ale dá ukázať príbeh tomu človeku, čo vlastne je predmetom toho môjho biznisu, ukázať mu to čo najkreatívnejšie, dať mu jasné výzvy a jednoducho to, čo má urobiť. Ako na to napíš do komentu, možno tam dať 3 bodky, na záver a je to v zásade vybavené, alebo aj nemusím, to není podstatné. Takže asi takto k obsahovej stránke. Čiže a príspevok je hotový. Na záver klikne na tlačítko stiahnuť, stiahnem si do počítača a môžem uverejniť na Facebook alebo na Instagram.
mám ho v takom rozlíšení, že ho môžem dať aj na Instagram a v zásade mám ďalší potenciálne náborovací príspevok do mojej série rôznych príspevkov. Čiže tak je to v zásade jednoduché. A keďže teraz som ukázal takúto nejakú obsahovú stránku, teraz by som možno povedal pár slov aj k takej nejakej technickej stránke, aby ste videli teda tie rôzne možnosti tej funkcionality. To znamená, to, čo je v Canve podstatné, teda samotný obrázok, ten je jasný. S obrázkom môžem robiť viacero vecí. Samozrejme, môžem si ho nejakým spôsobom prispôsobiť. To znamená, videli ste veľkosť, jednoduchým spôsobom zväčšujem, zmenšujem, prispôsobujem tak, aby mi vyhovovalo rozmerovo to tak, ako si to vlastne predstavujem. Čiže to je taká prvá vec. Môžem samozrejme si dávať obrázok dopredu, dozadu, to som vlastne všetko ukázal. Ďalšiu vec, ktorú môžem urobiť, je dať si rôzne efekty. To znamená, sú tu rôzne efekty, ktoré Canva umožňuje. Treba si ich otestovať, vyskúšať a uvidíte, ktoré vám budú vyhovovať. Niektoré vyhovujú viac, niektoré menej. Ďalšia vec, čo môžete urobiť, je filtrovať. To znamená, ukážem napríklad, trošku sa zmenil ten obrázok, keď chcete ísť naspäť, to znamená, že sa vám to nepozdáva, kliknete na tlačítko a ste, proste idete o jedno naspäť, zase iné pozadie a tak ďalej. Čiže môžete si vyskúšať rôzne varianty, tuto sa to možno nehodí, ale v rôznych iných situáciách ten obrázok možno získa iný nejaký nádych, inú nejakú úroveň. Ďalšia vec, čo môžete urobiť, je zvyšovať, znižovať jas, kontrast a tak ďalej. Ale napríklad si sem dám dať takýto efekt vinety, ktorá v zásade ešte viac zvýrazňuje toho človeka v tom pozadí, že teda stredobodom ešte viac upútava tú pozornosť, čiže takto by som to kľudne mohol plus minus aj nehať. Čiže ešte viac fokusovaný na to epicentrum toho príbehu, ktoré tam vlastne je. Čiže napríklad takto, samozrejme môžem obrázok orezať, môžem ho preklopiť, to teraz nebudem robiť, doľava, doprava, vodorovne zvislé a tak ďalej. No a potom, čo ešte môžem robiť? To sme si hovorili dopredu, dozadu, zarovnávanie. Ďalšia vec je priehľadnosť napríklad. Vidíte, že teda už je úplne dostratená. Samozrejme, niekedy sa to hodí, niekedy nie, treba to otestovať. Čiže ako vidíte, tých možností úpravami obrázkov je veľa a všetko je v zásade veľmi jednoduché. Ako som ukazoval, samotné prostredie Canva vám umožňuje v rámci toho jedného projektu mať vlastne viac rôznych stránok, ktoré kedykoľvek si môžete jednoduchým spôsobom kopírovať, duplikovať, ale aj vymazať. Čiže môžete sa vrátiť naspäť. Len taká vec, aby som na to nezabudol. Ak máte viacej obrázkov a stiahujete z Canvy obrázok, ono sa vám stiahne v zazipovanom súbore, ten si potom samozrejme v počítači jednoducho rozzipujete. Pokiaľ stiahujete len jeden obrázok, tak ho máte len klasicky, není zazipovaný. No a teraz k textu. Čiže tak podobne, ako som hovoril po obrázku, tak je to aj pri texte. Čiže zase si len kliknete na príslušný text, ktorý chcete riešiť. Môžete si aj pridať napríklad text, kliknete na ľavej strane v menu na rôzne texty a jednoducho si pridáte nadpis a proste píšete a tak ďalej. Môžete si ho umiestniť potom, kde chcete. Čiže to je napríklad jedna varianta, ja to teraz vyhodím. A druhá varianta je samozrejme teda, že využijete teda tú šablónu a potom už len kliknete na ľavej strane alebo hore, máte fonty, to znamená, viete si aj zmeniť štýl písma, ktorý máte použitý, je to nejaká veľkosť, môžete si zmeniť veľkosť tak, ako uznáte za hodné. Farebno som ukazoval, proste namiešate si nejaké iné farby, bold a tak ďalej, zarovnávanie a potom sú nejaké odrážky. Napríklad rozostup je celkom užitočná vec, aj v tejto chvíli to možno použijem. To znamená, toto je napríklad rozostup výšky riadka a toto je rozostup jednotlivých písmen. Čiže povedzme, že ja by som si trošku tie písmená chcel dať trošku bližšie, aby to nebolo tak úplne vzdialené, napríklad takto. A zase to trošku inak vyzerá. Čiže s tým sa dá pohrať, ale nie sú to až také podstatné veci. Nie je to až tak strašne dôležité. Dôležité je naozaj základný koncepčný príbeh, to, čo tomu chcete dať. Dôležité je to, aby tie texty boli výrazné, aby byli do očí a aby viedli do nejaké akcie. To je pointa toho, ako vlastne robiť motivačné obrázky. Keby som si chcel vytvoriť nejaký ďalší, povedzme si pridám stránku,
Tak napríklad si povedzme dám tento. Samozrejme, tu mám nejaký obrázok v pozadí, skúsim, či ho viem nahradiť. Toto je presne to, čo som hľadal. Čiže predstavte si takúto situáciu. Mám obrázok, zväčším si ho, tak aby mi vyhovoval, povedzme, zhruba napríklad. Teraz to mám, tie texty, oni sú zoskupené, čiže musím si ich rozoskupiť, zrušiť zoskupenie, aby som mohol niektoré nevhodné texty, ktoré nepotrebujem, vymazať. A teraz samozrejme dám inú farbu, aby bolo to jasné. Čiže povedzme, že si napríklad dám takúto, alebo radšej možno až úplne tmavú, napríklad. A čo je podstatné, musím zmeniť text. Napríklad relaxuj a zarábaj z doma, napríklad. Čiže zase veľmi jednoduchý model, jednoduchý scenár, ktorý môžem v podstate použiť. Možno, že dám zarovnávanie zľava, alebo možno vycentrovať. No, takto povedzme, že nejako. Chcem sa s tým teraz úplne hrať, ale rozumiete, vidíte, aké to je v zásade jednoduché. Čiže treba si vytvoriť len nejakú základnú predstavu, čo chcem riešiť, nájsť si vhodný obrázok veľmi jednoduchým spôsobom vyhľadávaním v Canve a potom tam len hodiť jeden alebo možno viac textov, nejaký kľúčový text, ktorý je dominantný a potom možno nejaký podporný, napíš dokumentu, pošli správu alebo to dať jednoducho do príspevku. Čiže je veľmi jednoduchá záležitosť. Takže takto veľmi jednoduchým spôsobom viete si vytvoriť jednoduché a relatívne dobre vyzerajúce obrázky. Nie je to naozaj nič komplikované. Za pár minút vytvoríte kvalitné obrázky. Ako náhle získate trochu zručnosť, tak vám tie obrázky pôjdu ako na bežiacom páse. Myslím, že najzložitejšie skôr vymysleť tú tematiku a ten príbeh a tú kreatívnu stránku veci ako ten samotný obrázok. Samozrejme, Canva umožňuje obrovské množstvo vecí, s ktorými sa môžete pohrať. Vy sa môžete dávať rôzne prvky a pri videách, už si potom ukážeme aj hudobný podmaz a tak ďalej. Môžete meniť pozadie. Samozrejme, tu nás som napríklad neukázal. Samozrejme, takisto môžete meniť farbu. Vždy, keď si kliknete na jednotlivé objekty, ktoré máte v danom obrázku, tak samozrejme pracujete s tým konkrétnym objektom a Canva vám priamo ukáže vždy, čo v zásade môžete robiť alebo čo nemôžete robiť. Záver, stiahnem do počítača, už mám možno niekde predpripravené texty a jednoducho obrázok takto pripravený si dám k dispozícii a môžem si ho publikovať buď manuálne alebo to nastaviť do autopilota. Nech sa mi to publikuje v nejakých pravidelných intervaloch a jednoducho mám zase obrázok, ktorý nejakým spôsobom bije do očí a vlastne vie zaujať ľudí. A teraz úplne na záver, že predsa len niečo silnejšie, ako sú inšpiratívne obrázky. A to, čo je možno niekoľkonásobne a možno desaťnásobne silnejšie, ako sú inšpiratívne obrázky, sú inšpiratívne videá. Inšpiratívne a motivačné videá. Predsa len inšpiratívne a motivačné videá sú náročnejšie na vytvorenie, ale tiež to nie je nič komplikované a práve pomocou aj prostredníctvom Canvy alebo aj ďalších nástrojov, ktoré vám v budúcnosti ukážem, vám ukážem, ako si vlastne laik, neprofesionál, vie takisto veľmi jednoducho, rýchlo urobiť kvalitné, motivačné, inšpiratívne videá, ktorými ešte viac môže zaujať, ešte viac ovplyvniť a priviesť ich na tú svoju stránku alebo ich vlastne namotivovať k tomu, aby klikol na link, aby išiel do akcie a tak ďalej. A to, ako vlastne takéto motivačné videá si vytvoriť, to si ukážeme v ďalšej časti seriálu, ako si nastaviť príjem a marketing na autopilot. Ďakujem za pozornosť. Ak budete potrebovať akúkoľvek pomoc s online marketingom alebo budovaním príjmu online, pošlite mi správu alebo napíšte do komentu. A ak sa vám toto video páčilo, ďakujem za váš like a zdieľanie.